Ahojte, robíte s vašim psom nejaký šport, napríklad agility, canicross, dog trekking alebo niečo podobné? Určite viete, že vo vašom tréningu by ste nemali zabudnúť na stretching a cvičenia na mobilitu. Ja osobne ich robím nielen po každom fyzicky náročnejšom tréningu, ale zaraďujem ich aj do bežného týždňa, približne 2 až 3 krát. Tieto cvičenia robím so všetkými svojimi psami, mojim fenkám, s ktorými športujem, pomáhajú pri regenerácii, tiež to pomáha napríklad starším psom, ktorí môžu byť viacej zatuhnutí. Takže určite nie je na škodu robiť tieto cvičenia aj so psami, ktoré nešportujú. Stretching poznáme aktívny, ktorý si ukážeme v tomto videu, a potom stretching pasívny, pri ktorom vlastne tie končatiny naťahuje majiteľ alebo fyzioterapeut. Ten si tu nebudeme ukazovať, pretože je trošku náročnejší na správne prevedenie a tiež môže ovplyvniť výkonnosť, takže nie je úplne vhodné ho zaraďovať napríklad pred ďalším tréningom alebo pred závodmi. Tak, a teraz sa už pozrieme na jednotlivé cvičenia. Prvým cvičením je otáčanie sa za pamoskom. Vždy ten pes sa otáča za veľkými klbami, bedrový klb, kolenný klb, členok. V tej polohe by mal pes zotrvať 3 až 5 sekúnd. To isté spravíme na prednú stranu, takže by sa mal otočiť za ramenom, potom za lakťom, za zápestím. Toto cvičenie opakujeme aj na druhú stranu. Všetky cvičenia, čo si ukážeme, by sme mali zopakovať približne 3 krát. Ďalším cvičením je poklona, ktorú určite všetci poznáte. Môžeme psíkovi pomôcť s rukou pod bruchom, pokiaľ nevydrží v tej pozícii. Potom tu máme cvičenie, kedy psík má zadné nohy na vyvýšenom objekte a naťahuje sa dopredu. V prvom rade ho musíme naučiť, aby položil tie zadné nohy na ten objekt, takže je to trošku náročnejšie. Potom tu máme starú klasiku, zdvíhanie labiek. Labky sa snažíme dvíhať čo najvyššie. Vystriedame znova obe labky. Ako ďalšie je státie na vyvýšenom objekte, v tomto prípade som to ja, a pes sa naťahuje za pamoskom. Bohužiaľ ma nenapadlo, že mi nebude vidieť hlavu vo videu, takže snad si to domyslíte. Potom tu máme také vyhrbovanie, kedy psík sa naťahuje za pamoskom, ktorý má medzi nohami, a vyhrbuje chrbát. A ako dostaneme psa do správnej pozície? Buď môžeme použiť naváďanie na tieto pastičky, vlastne pes sa otáča a líže pastu. Druhá varianta je navádzanie za pamoskom. A moja najobľúbenejšia metóda je nose touch, kedy pes vlastne má ako target vašu ruku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak by ste mali nejaké otázky, tak mi neváhajte napísať a teším sa na vás na budúce. Čau!